U hali Aleksandar Vučo predstaveni knjiška poeziji Darmojedi Sašu Sabadoša, roman za mladih Inisur Rika Kňaza Sebastiana Njaradija i knjiška studijoh, esejoh, rozpravoh, skladanje identitetoh akademika Julijana Tamaša. To ti eseji uglavnom objavljivani od, New Yorka po Sapporo, na naukovih shodoch, gdje sam besedoval o procesoch, bo o procesoch v ruskej i ukrajinskej literatúry baš ťažko besedovať, veľa češće ako jedným autorovi. A že by ste besedovali o procesoch, musíte znať i teóriu literatúry, i filozofiju, i veľých autoroch, i nijansi u tých procesoch, že by ste povedzme vyznačili, jaké to doprinošenie rosnacov európskej civilizácii. Popri tých knižkoch, ktoré zo druku vyšli práve pred sajmom, Ruske predstavilo i knižky zo loňskej produkcii, a ktorí neboli prezentovaní na prešloročným sajme. Knižku o kritikoch Šitko Oleny Plančak-Sakač, slikovnica Čeljac Drinkova Michaila Kovača i štvrtý tom po zberaných tvoroch Havríla Kostelnika Rosa i Slunko.